Jo, dobrý deň, deti moje. Dneska ideme zežrať vifonku, ale suchú, a to je challenge. Dneska si dám takú challenge zase, jak s horálkou, že musím to zožrať čo najrýchlejšie. Jo, ideme otvoriť túto blbosť. To je paráda. Ja nechcem byť nejaká tupá hlava, tak dáme si na to tento olej krásny. A je to taká kužací. Mňam. Že to bude? Či to fantázia? Fantázia? Neviem, kde je zvyšok vifonky, to potom do seba narvem. Takže jo, tu budete mať taký časomieru a ideme na to 3, 2, 1. Baba! Sudah masuk. Bagus itu. Lom. Lom. Wah, mantap banget. Rozumiem? Rozumiem. Rozumiem? Really good at from to me. Co my mamky ohně s BMWčkom. Fuj! Víš, jak sa cítim? Tak presne ten tu obrázok. No. Takže. Som veľmi šťastný po vifonke challenge. Bolo to veľmi super pocit. Až na to, že som sa skoro, no len trochu skoro. Dajte 50 000 lajkov a bude tento challenge. No. Tak sa tak trochu dogrcal však. Aha. Tak sa tak dogrcal. Ďakujem, že ste ma točili. Hente pani tam vzadu tiež ma točili. A tá typka sa na mňa pozerala, takže jo. Takže majte sa ľudia pekne. A čus!